A Fivko, som hlavný hrdina tohto príbehu. Som rád, že ste tu. Môžem si sadnúť? Samozrejme. Ďakujem. Dobre, skús sa uvoľniť. Môžeme začať? Chvíľku. Už môžeme. Myslím si, že to bude normálny deň a že konečne vypijem 2 litre koly bez grganiu, no zrazu som dostal chuť na jazdu na zelenej kolobežke. Tak som sa vybral si zajazdiť na zelenej kolobežke. Ideme dolu kopcom. Zatiaľ v pohode. Nič. Brzda nereaguje. Do keľu nejde. Nemám brzdy, držím sa. O, nie! Ste sa cítili, keď ste zistili, že nejdu brzdy? Hrozne. Nejde brzda, uhýbajte sa! Pozor! Prsti, chlapče! Nedá sa, nejde to! Pomoc! Potom sa to stalo. 2, 3, dvíhame. Bože Drží mu hlavu, posúvaj. Čo sa stalo? Vyzerá hrozne. Máme ho, ideme dnu, zapnúť pás. Zatvárame. Vedel som, že je koniec, že je so mnou koniec. Zistili sme, kto pokazil tie brzdy na tej zelenej kolobežke. Kto to bol? Týždenne odmontujem, 100 brz týždenne, 100 brz týždenne, odmontujem, 100 brz týždenne, 100 brz týždenne, odmontujem, 100 brz týždenne! On mi odmontoval brzdy! Ja ho tak zmlátim! Doriti, kde je ten zelený mimozemský potkan? Nazdar, frajerko, tie brzdy na tvojej kolobežke? Už ich nie, budeš jazdiť na plnej gule. Ty si mi ich odmontoval? Jasné, veď si ma prosil o vylepšenie, nie? Ty malý potkan? To je neuveriteľné. Môj film? Ty sa smeješ? Ja už vôbec nemôžem. Fakt ma to dorazilo. Ďakujem za pozretie môjho dokumentárneho filmu. Veľmi si to vážim a prajem vám pekný večer. Super!